skupina Zborovanka vznikla v Zborove nad Bystricou v roku 1976 ako ženská folklórna skupina. Následne v roku 1978 pristúpili piati muzikanti. V minulosti viedli folklórnu skupinu Marian Pavčík, Ľubomír Orsák, Mária Jánošiková a Anna Pupiková. Súčasným vedúcim folklórnej skupiny je Eva Válková a Anna Pupiková. Majú 14 aktívnych členov, 104 muzikantov. Jozef Šlapka – akordeón, Milan Targoš – heligónka, Peter Kováč – heligónka, Jan Válek – ozembuch. V súčasnosti už nevytvárajú nové zvykoslovné pásma, ale čerpajú zo starších scénarov. Medzi najvýznamnejšie programy patrí svadba, turvoň, pochovávanie basy, valanie a stávanie mája, kosenie trávy a iné. Počas svojej existencie získali mnoho ocenení. Vystupujú na rôznych kultúrnych podujatiach doma i v zahraničí.